Vo videu ukážeme, ako na tomto multicook zariadení Silvercrest, čo je privátna značka Lidla, uvaríme kompletný obed, ktorý bude pozostávať z cesnakovo-paradajkovej krémovej polievky a hubového risota. Ako prvú budem robiť cesnakovú paradajkovú polievku. Tu je zoznam surovín, potrebujeme toastový chlieb, stručíky cesnaku, olivový olej, paradajky, paradajkový pretlak, zeleninový vývar, sol, korenie. V recepte sa spomína 150 g paradajok a 15 g paradajkového pretlaku. My použijeme domáci zaváraný paradajkový pretlak, takže ho dáme okolo tých 165-170 g. Je zima a paradajky teraz majú nevalnú kvalitu, takže nájdeme si recept malorská cesnaková polievka. Začneme tým, že tam dáme 4 krajce toastového chleba nakrájaného na kúsky. Skôr som si myslel, že sa to opečie a bude to nakoniec sa to dá do polievky, ale nie. V podstate bude to základom polievky na zahustenie, takže nasleduje 5-sekundové krátke sekanie, ktoré tento chlieb nakrájaný na kocky ešte trocha viacej rozdrobí. V ďalšom kroku pridáme do nádoby cesnak a olivový olej. Olivový olej sa môžeme vlastne odvážiť, chcú tam 40 g. Dáme tam nádobku bez tej hornej odmerky a teraz sa to bude pražiť 7 minút pri teplote 120 stupňov. Tým, že recept vyžadoval pridať do nádobky cesnak, tak už mi bolo jasné, že to bude základ polievky a nie krutóny, čiže teraz to chce 300 g paradajok, ja tam dám paradajkový pretlak. Tu som troška ulial viacej, ale to vôbec nevadí, bude viacej polievky. Tu sa aj trocha líši recept v mobilnej aplikácii, kde je 150 g paradajok s receptom v zariadení, kde je 300 g paradajok. Čiže teraz nalejeme zeleninový vývar. Toho je potrebné naliať liter. Tá váha veľmi pomáha aj to zapískanie, ale keď človek takto nalieva prúčie, tak trocha preleje, čiže tu má o nejakých 200 g sme preliali, ani to nevadí. Takže momentálne máme v varnej nádobe takúto zmes. No a teraz to chce sol a korenie. Teraz je potrebné vložiť tú plexisklovú odmerku do pokrievky. No a teraz nasleduje 25-minútové varenie pri 100 stupňoch. No a hneď za varením nasleduje mixovanie. Tu je upozornenie, predsa len keby sme zabudli, najmä tomu tú odmerku, alebo takže či je všetko utesnené a tiež, že mixovacia nádoba je horúca. Keď to potvrdíme, tak teraz bude nasledovať mixovanie, postupne sa zvyšuje rýchlosť od kroku 6, alebo teda stupňa 6 rýchlosti až po stupeň 10. Samozrejme v tomto videu je to skrátené, takže polievku máme vlastne umixovanú. Teraz to chce pridať trocha citrónovej šťavy, s týmto nepreháňame, aby tá polievka nebola potom zbytočne kyslá, a taktiež petržlenovú vňať. Našťastie petržlenovú vňať si pestujeme sami v takomto zariadení na mikrobylinky. To na ďalší krok je dochutiť podľa chutí solov a koreň. To potom urobím na tanieri. Sa zdá, že tam tých pochutín je v podstate dosť. Vždy sa to premieša. Takže polievku máme hotovú, má sa podávať horúca, je skutočne vynikajúca. Tú fintu s chlebom rozvareným cesnakom som ani nevedel. No a potom už len vlastne na tanieri dochutíme polievku. Vidíte, že polievka má takú príjemnú tekutú krémovú konzistenciu. Polievku máme hotovú, takže ideme robiť druhé jedlo, čo bude hubové risotto, takže zase sú tu suroviny, vetvičky petržlenu, 90 g parmezánu, huby, rôzne druhy, ja som použil šampióny, šalotku, strúčiky cesnaku, maslo, rýž a zeleninový vývar a korenie citrónová šťava. Takže zase nájdem si recept, no a vlastne začneme s varením. Takže prvý krok je dať tam
petržlenovú vňať, zase petržlenová vňať z zariadenia na pestovanie mikrobyliniek, čiže čerstvá a voňavá. Tak mohol som asi dať viacej troška. Tak ďalším krokom bude dať tam parmezán, takto nakrájaný na kocky, keďže je dosť tvrdý. Tá druhá kocka je maslo, to pridám tam potom neskôr, keď bude treba. No teraz je vlastne recept, že sa to bude 8 sekúnd nejakým spôsobom vlastne sekať. Takže to spustím. No a po 8 sekundách, keď je vlastne tento krok hotový, tak sa na zeleno bude blikať to svetlo okolo toho knoflíka v dolnej časti, takže v nádobe máme takto nasekaný, alebo teda ako keby nastrúhaný parmezán s petržlenovou vňaťou. Ten si dáme do misky na neskôr. V nasledujúcom kroku nasypeme 250 gramov húbu, my sme použili očistené šampióny, nasypeme do prázdnej nádobky, keďže parmezán s petržlenou sme vysypali. No a teraz bude nasledovať 5-sekundové sekanie, aby huby mali také akurátne boli nasekané, ani nie malé kúsky, ani nie veľké, také akurát do risota. Po 5 sekundách sa na zeleno rozbliká to svetielko okolo kolieska. Schválne si pozriem, huby sú fakt nasekané tak akurát a aj tieto nasekané huby odložíme zatiaľ do misky, budú použité neskôr, takže v miskách máme nastrúhaný parmezán a nasekané huby. Do mixovacej nádoby vložíme jednu šalotku a 2 strúčiky cesnaku. V nasledujúcom kroku sa bude intenzívne sekať alebo mixovať, takže zatvoríme nádobku a teraz máme na 3 sekundy zatlačiť toto tlačidlo turbo. Držali sme to troška kratšie, ale asi 2 sekundy, ale snad to nevadí. Teraz to máme zamiešať špachtlou. Skôr ide o to, aby sme pozhrňali zo stien tie kúsky, ktoré pri tom intenzívnom sekaní sa tam dostali. A teraz navážime maslo. Maslo navážime do tejto nádobky na varenie. Z receptu som vyčítal, že vlastne potom to vyberieme a odložíme na neskôr. Takže odvážime podľa receptu maslo a ďalší pokyn je, že túto nádobku vyberieme a ešte 2 lyžice masla dáme priamo do mixovacej nádoby. Nepochopil som si, či to je vlastne z tohto masla, ktoré som vážil predtým z tých 40 gramov, alebo ďalšie maslo, tak pre istotu sme tam dali ďalšie maslo, takže máme tam nasekanú zmes cesnak, šalotka a pridané maslo. Teraz sa bude pražiť, čiže tú odmerku plexisklovú z pokrievky vyberieme, no a 3 minúty sa to bude pražiť pri teplote 120 stupňov, takže vlastne tá šalotka s cesnakom a maslom sa osmaží. Samozrejme v priebehu smaženia sa to mieša, takže nie je šanca, aby to prihorelo. Máme takto usmaženú šalotku s cesnakom, teraz pridáme 350 gramov ryže. Keď sa otvára pokrievka, je potrebné váhu vynulovať, pretože vlastne sa váži tá nádoba a z toho odbudne tá hmotnosť. Teraz sa ryža ešte osmaží, čiže v podstate vidno, že to robil profesionálny kuchár, pretože presne takáto je technológia prípravy ryže, že ryža sa najskôr osmaží a potom sa zaleje vývarom. Tu treba naozaj dať horúci vývar, pretože s tým sa počíta. Tam ten čas varenia počíta s tým, že vývar je horúci. No a teraz nasleduje posledná fáza, varenie pri teplote 95 stupňov, 10 minút. Vždy, keď tá nádoba dosiahne určitú teplotu, tak sa zobrazí varovanie, že nádoba je horúca. Takže necháme to 10 minút povariť. Je to hotové, povarené. A teraz podľa pokynov pridáme tymián, bazálku, prípadne ďalšie pochutiny, ktoré tam chceme. Toto je aktuálny stav mixovacej nádoby, kde máme uvarenú rýžu a bylinky. No a teraz
pridáme do nádoby huby z tej misky, ktoré už máme nasekané z predchádzajúcej fázy. Pomiešame to špachtlou. A pre ďalší krok, zrejme tepelná príprava, bude treba nasadiť tú sklenenú odmerku, ten kryt. No a s tými hubami sa to bude variť ďalších 8 minút za stáleho miešania. Po uvarení to dochutíme štipkou čili a šťavou z polovičky citrónu, takže dáme tam takéto naozaj riadne čili, takže len trocha, a toto je šťava z jedného citrónu, takže vyliali sme polovičku. A teraz podľa pokynov nasypeme do nádobky, kde je už uvarená ryža a uvarené huby, tento nastruhaný parmezán s petržlenovou vňaťou a tiež aj zvyšok toho naváženého masla. No a zase touto špachtlou, je tam pribalená špachtla, ale tak my sme použili v kuchyni svoju, čo sme mali po ruke. Dáme preč odmerku, lebo počas ďalšieho kruhu to budeme špachtlou miešať z hora. No a dochutíme ešte solou a korením. Ešte je tu nejakých 20 sekúnd miešania pri stupni rýchlosti 2. No a risotto je hotové, podávame hneď. Musím skonštatovať, že bolo naozaj veľmi chutné a malo primeranú konzistenciu a aj ryža bola primerane uvarená tak trošku al dente.